Vaše excelencie, profesor Kašaj, dámy a páni, vážení hostia, veľmi vám ďakujem za túto vynikajúce stretnutie a možnosť a pozvanie profesora Kašaja. Myslím, že je to veľmi dobrá príležitosť k výmene našich myšlienok, názorov na súčasnosť a budúcnosť Európskej únie a Vyšehradskej skupiny krajín Vyšehradskej štvorky. Dnes dopoludnia a popoludní sme získali veľa užitočných a poučných informácií od rečníkov. Chcel by som v krátkosti zaradiť tému z môjho pohľadu. Budem sa venovať obchodným vzťahom maďarských a slovenských podnikov ako co-chairman Maďarsko-Slovenskej komory obchodu a priemyslu a paralelne ako prezident profesionálnej triedy pre obchodné vzťahy vyšehradských krajín v Budapešti, ako aj obchodnej komory a priemyslu. Ak budeme skúmať mapu Európy, geografickú polohu našich krajín, ak budeme skúmať našu spoločnú históriu, našu hospodársku minulosť a prítomnosť, nájdeme spoločné korene, skúsenosti, tradície, historické hodnoty, záujmy a tak ďalej. Ak budeme skúmať populáciu krajín Vyšehradu, môžeme povedať, že viac ako 60 miliónov ľudí, to je spoločne nie osve, veľký vnútorný trh. 65 miliónov ľudí ako dôležitá ekonomická skupina. Tento počet je väčší ako Taliansko a veľmi podobný Francúzsku a Veľkej Británii. Pred niekoľkými vetami som Vyšehradskú skupinu myslel ako vnútorný trh. A nie len to. Spolu sme mnoho vonkajších podnikateľských možností v centre Európy medzi východom a západom. Dámy a páni, v mojej krátkej analýze je ďalším krokom úloha malých a stredných podnikov v našich krajinách. Ak budeme skúmať zloženie firiem v Českej republike, v Poľsku, na Slovensku a Maďarsku, musíme povedať, že situácia je rovnaká a veľmi podobná. Viac ako 90% našich podnikov, malých a stredných podnikov, najmä malé podniky a mikropodniky. Počet ich zamestnancov jednotlivo, menej ako 10 zamestnancov, ale ich úloha v prevádzke našich krajín je v zamestnaní veľmi dôležitá pri odbornej príprave mladých, kvalifikovaných pracovníkov a pri zdaňovaní. Po krátkej analýze, aké sú najdôležitejšie úlohy v oblasti obchodného rozvoja našich krajín, by som vám chcel povedať len 4 slová. Kooperácia, konzultácia, koordinácia a konsenzus. Spolupráca, konzultácia, koordinácia a konsenzus sú to koherentné koncepty. Myslím, že v týchto oblastiach máme veľa rezerv. Spolupráca pre mňa znamená najmä regionálnu spoluprácu. Chcel by som uviesť krátky príklad o regionálnej spolupráci. Za posledných 25 rokov stačilo našim mestám a dedinám k vytvoreniu dobrých partnerských miest a vzájomných vzťahov medzi Twin mestami. Spoznávali sme našu históriu, kultúru, spievali sme najkrajšie ľudové piesne a ochutnali naše jedla a nápoje. Dúfam, že v tomto budeme nasledovať ďalšie 10 ročia a budeme pokračovať. Ale myslím si, že budeme musieť otvoriť novú kapitolu v tejto spolupráci. Budeme sa napríklad musieť podieľať na rozvoji podnikania v oblasti Twin miest. Konzultácia. Myslím si, že táto udalosť, táto konferencia je dobrá príležitosť k zmene našich názorov na metódu rozvoja podnikania. Od dopoludňa a predchádzajúce prezentácie sa pre mňa jeden prvok stal istotou. Rozvoj podnikania je komplexná úloha. Nebudeme môcť rozvíjať našu ekonomiku, alebo našu krajinu, alebo malé a stredné podniky bez kultúry, inovácie, vzdelávania, rekvalifikácie, bez inštitucionálnej spolupráce. V rámci konzultácie je veľmi dôležitým prvkom poznať najlepšie postupy nášho vývoja obchodnej aktivity. My štyri krajiny V4 sme sa stali známou značkou po celej Európe, ale to nie je konečným cieľom. Jedná sa iba o čiastočný výsledok. Veľmi dôležitý výsledok, ale iba čiastočný. Náš každodenný život má zásadný sprievodný jav a to je súťaž. Dobre známa značka je dobrým východiskovým bodom v súťaži, ale nie je to cieľ. Cieľom je podľa môjho názoru úspešná, efektívna, pravá podnikateľská činnosť Vyšehradskej skupiny.
koordinácia. Súčasná situácia je veľmi podobná ako v gréckej dráme. V mojej prezentácii je to vyvrcholenie. Koordinácia? Koordinácia je strategická, taktická a praktická otázka, úloha pre nás. Koordinácia nepracuje, nefunguje bez dobrej prípravnej činnosti s tým, ktorí rozhodujú politikmi, vládnymi a ekonomickými lídrami. Koordinácia je organizovanie aktivít našich krajín na vysokej úrovni. Chcel by som uviesť krátky príklad. Ak chcete vykonať veľké investície v cudzej krajine pred tým, než príde k obchodnej príležitosti, spoločná šanca štyroch krajín je v podstate väčšia ako samostatne. Úlohou koordinácie nájdeme v príprave, v implementácii, náplne podnikateľského projektu. Konsenzus. V pracovnom živote, podobne ako v každodennom živote, nie je konsenzus dobrý bez spoľahlivej analýzy situácie, bez možností a dobrej úlohy. Každé potenciálne kroky krajín Vyšehradu predpokladajú spoločné činnosti v našich špecialistov, lídrov a v nás. Vaše excelencie, profesor Kašaj, dámy a páni, na konci mojej krátkej prezentácie by som chcel povedať, naznačiť niektoré úlohy, niektoré výzvy, ktorým čelíme. Spolupráca v oblasti výskumu a vývoja, inovácií a vzdelávania. Spolupráca pri stimulácii malých a stredných podnikov a začínajúcich podnikov. Najdôležitejšia je regionálna, územná spolupráca, energetická bezpečnosť, digitalizácia, e-commerce, strojárstvo, poradenské inžinierstvo, zahraničný cestovný ruch, napríklad gastro, vína, kultúrna turistika a tak ďalej. Náš cieľ spoločného rozvoja je zvýšenie konkurencieschopnosti Visegrádskej skupiny. Európa čelí náročným výzvam a problémom. Za najdôležitejšie výzvy sú považované migračná kríza a súvisiace výzvy pre budúcnosť šengenského priestoru, nestabilita a konflikty v našom východnom a južnom susedstve, spomalenie hospodárskeho rastu a makroekonomické rozdiely podkopávajúce konkurencieschopnosť, nedostatky EÚ pri rozvoji dopravy, digitálnej energetickej infraštruktúry. Je tu tiež riziko obnovy politickej a ekonomickej fragmentácie nášho kontinentu, ktorá by mohla narušiť projekt európskej integrácie. Spoločne s ostatnými stredoeurópskymi partnermi krajiny Vyšehradskej štvorky sa musia rozvíjať pre zvládnutie týchto výziev. Vyšehradské krajiny hrajú osobitú úlohu tak pri riešení konkrétnych problémov, ako pri konštruktívnom prispievaní k ďalšiemu rozvoju integračného procesu. Z tohto dôvodu je nevyhnutné zintenzívniť spoluprácu v záujme dosiahnutia spoločného cieľa. Vyšehradská skupina môže účinne reprezentovať vnímanie členských štátov EÚ zo strednej Európy, ako sa aktívne zapájať do diskusie o podobe európskej integrácie. Mnohokrát sme preukázali, že vyšehradské krajiny sú spoľahlivým partnerom, pokiaľ ide o riešenie spoločných problémov. Rád by som zaželal dobrú prácu, veľa úspechov pri tejto činnosti. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.